A tak to nejako vyzeralo moje ráno. No a nasleduje zastávka, hlavná stanica. This is hlavná stanica. Najkrajšia stanica na svete. Sice za 100 rokov sa skoro vôbec nezmenila, ale no pozrite sa, aká krásna. No to je krásne okolie. Uvidíme, ako to bude všade. Lebo bude ďalšia nasledujúca zastávka. Takže už sedieme ve vlaku. Roman, aké máš pocity? Výborné, tešíme sa do Tešedíkova. No, paráda. Tak uvidíme, ako bude. Rýchlik na tretej kolaji postojí ti v pekle, že v ráji predavačka stieracích vosov je špatná jak zuba. Takže už sme v Šalia. Čo sa mi tak tu trasie? No, miestna kultúra v Šali. No, a aká krásna nová stanica. Si pripadám, keď som išiel na nejaký oný zájazd. Také modré je to tu všade. Krásne. Obzerajme, to je UNESCO pamiatky tuto všade. Takže toto je This is Tešedíkovo. Toto je prvá UNESCO pamiatka, kostol v Tešedíkove. No. Ideme ho vypáliť. Ešte raz približíme na hodiny. Koľko je hodín? Koľko je hodín, deveč? Koľko je hodín? 10, 10, 30, 40. No. Takže toto je druhá kultúrna pamiatka v Tešedíkove. Nem, LV, neviem si, čo tam je napísané, ale to už je druhá vec. No. Takže toto bol druhý hlavný bod v Tešedíkove. Pamiatka. Ďalšia kultúrna pamiatka, Kop jednota, v bode záujmu v Tešedíkove. A tam si idem kúpiť pivo. Prvá občerstvovacia zastávka na Kop vodku pravú a Gazda pivo. A tu je obecný úrad. Takéto krásy sú v Tešedíkove. No, pozrite na to. This is 10 Gazda, Kopková. Vítajte, dneska si ukážeme, aké úžasné prostredie sa nachádza v Tešedíkove. Práve sa blížime k jezežu a v jezeže sa dejú rôzne veci. A tadyhle je basketbalových hřiště. Vidíte? Krásne. Tu máme burkau, pice, trúba. Kultúrne vyžitie. No. Tu je vždy čo robiť. No vidíš, aj tu je aká lavička teda. Aj tuto, už vidím, že si tam si sadne a budem piť pivo, už to vidím. Akurát pod stromom. Tam je ostrov, pozri. No. Ostrov, Takže v tomto si sa chcel Roman kúpať? toto je ono? No. Už väčšia rybacina tam nemôže byť. V tej vode, už viac kálnejšia voda. No však si pozri, aká čistá voda je tu, no. Čo cítiš? No, takže Roman, ideš do tejto vody. Tak vidíš, ako si to vypočne do voda. Oha, cítime moč. Koľko ľudí sa to kúpe, keď sa tu miestni kúpu? 0,0,01. Však to je ako nejaká hustá omáčka tá voda. Ja mám rád omáčku. Takže stále kráčame po Tešedíkove. Sme išli do bod záujmu. Kríž, ktorý uvidíte na fotografii príslušnej. Teraz by sa mal zobraziť. No a
Teraz momentálne ideme do krčmy pri Kop jednote. A keďže som chcel ísť k jednému rybníku, ale ten rybník je naozaj taký, že sa nedalo ísť, tak treba pokračovať dál. A už je smad, Romančak. Áno, už sme smední. Už je smed. Sadli sme si do miestneho hostinca v Tešedíkove a teda pivo Březňák euro 70 a klasik borovička pol deci euro 10. Takže ideme si dať vlastne jedné menu Tešedíkove, obedové a zdravie. Tak je to tu dobré, príjemné prostredie. Čo vám budem rozprávať? Borovička melón za euro 10. A chutí ti tá borovička? Čo viem, keď som nemal borovičku ešte v Tešedíku. Ale nechutí, dobre. No. Košting. No. Eko fola. Môže byť super. Môže byť. Je to tam vyhročené a dávam im 10 bodov z možných 10. Takže momentálne sme v Lacko centrum a sme v Liehovni. No a jaké pekné, Poľovnícku. No pozrite ten výber. Absint 80, to je pre teba. A je. Čo, a kapitánov a všetko. liter, pozor 20. No pozri ten výber, ty kokos, toto je jak v Tesku veľko. Čo v Tesku tam takéto? Máš litrov. V Tešedíko väčší výber než v Bratislave. A ty máš pozri od najmenšieho, čo ti dáva. Máš pol litrovú. Takže momentálne sa nachádzame v ďalšom podniku. Neviem už teraz, ako sa presne volal. Kostolíček. Ideme si vypiť barac pálenku. Áno, tuto mali ma tieto jedla, ktoré robia len v piatok. A teda dali sme si barac pálenku za euro 20. Teda vidíte, že to je klasické poldeci, ako sa patrí. No a tankový gambrinus Tešedíkova. No tak to je akože zaujímavé. Takže dáme si najprv barac pálenku. Na zdravie, Roman. Na zdravie. Narazili sme po krčme od 50 metrov, čo sme prešli na ďalšiu kultúrnu pamiatku. Vidíte tu, že Esterházy Jánoš. No, pozrite, ak je to pekné, drevený kríž je tu. No, v Tešedíkove to žije. Momentálne prázdne cesty a my pokračujeme ďalej k Ježežu. To je ďalšie pokračovanie po Tešedíkove. Teraz sme sa ocitli pri poli a ideme smerom k jazeru v Google Maps, ale v skutočnosti je to nejaký rybník. No a uvidíme, či sa tam Roman vykúpe. Takže budú stávky. Je iba 33 stupňov a pripeká na hlavu. No neviem, či je Romanovi pripečie na hlavu. A teraz sme došli po ďalšie jazero, Teglíkovské, či ako sa volá. No a tuto sa mal Roman okúpať, ale tuto Roman akurát tak sedí. Na piču. No, veľký nápis zákaz kúpania, ale chcel sa tu okúpať, no. Ešte nejaké to promila, možno by som išiel. Nešiel by tu aj tak. No, to je akurát rybárska močovinka teplá, no. A tak, no. Ale v tieni je fajn. A potom tuto, keď uvidíte tieto smeti, tak si ich zoberete. No a sa tam vyhodila nejaká šťuka, alebo ryba, alebo kapor. Kde som bol ja? No. Máš svoje vykladené, fajné. Ďakujem. Jožiš, aký dobrý gazda. Čo ti šibe? Ojoj. Jack a gazda. Jack a gazda, no. Víte, toto je... Normálne nová rozprávka. Jack a gazda. Trošku vypenené, takže keď to otvorím, tak to možno... Bude Silvester. Silvester, no. Toto má tiež skladené. Stallone. Gazda je otvorený. Kopovský. A na zdravie, Roman. Zdravie. Na zdravie. Naozaj dobre vychladený ináč. Sme momentálne na cintoríne v Tešedíkove. Veľký cintorín. Tuto by mal byť nejaký bod záujmu. Kultúrny. Že nejaká oficiálna bitka pri Tešedíkove.
Podľa mňa toto. Hej, tam to bude, no. Bod záujmu náš. Ona je bitka pri Tešedíkove. Po schodoch. No. Momentálne sa nachádzame v Džungels hostinci, kde sme si už dali nejakú tú záprašku a objednali sme si pizzu za 10 eur, ktorá takto vyzerá, Tešedíkovská. Pozrite na to. Naložená a veľká. Takže už čakáme na osobák, tuto 10 minútový rýchlik to tu mešká, 10 minút, my sme už šali, no. A tuto tento sa bráni slnka, no. No. Aktuálny stav vyzerá tak, že vlak meška 35 minút a my ideme po šali, nakoniec zástavke, po ktorej sme ani nechceli ísť, však Roman? Lebo neplánované veci tie majú svoj význam a sú vždy najlepšie. No. Takže, no, neplánované jedno pivo alebo jedno pol deci. Nečakaná zástavka, lebo že autobus. Vlak meškal cez 30 minút, no a ocitli sme sa v krčme, jak vždy, no a nakoniec sme sa tu dlhšie zdržali, no tak už nič neostáva, len piť, no. Na zdravie, Roman. No. Čo už mi ostáva? Takže sme boli v Lidli, nakúpili sme, však Roman. Áno, boli tam dobré akcie. No a keďže ideme na ten posledný vlak, osobný, nakoniec, ktorý sme neplánovali. Jasné, že sme to plánovali, ja som chcel, ale on nechcel. Nie, ja som nechcel to plánovať, to je hoax. No. Nakoniec sme to teda takto rozhodli. V Lidli boli dobré akcie, tak sme zobrali takú flaštičku malú, jednu nejaký džústik a budeme si už len tak dotuckávať a pomaly aj na stanici ešte po ceste domov a uvidíme, ak sa to vyvinie. Tak sme nakoniec sa ocitli na autobusovo-vlakovej stanici s porovičkou tuto. Sponzor dnešného programu je Spišská borovička, dubové drievko a Solevita multivitamínom. S Lidlovým multivitamínom a s podecáčkom, no. Čo hovoríš, Roman? Ja si myslím, že tento deň hodnotím a na 110, ak nie na 150%, lebo sme zažili to, čo sme absolútne neplánovali. No, už sme mali byť v skutočnosti už hodinu doma, ale tak... No. Ale tak to už, no. No, takže sme vo vlaku, už sa naša púť pomaly končí. Ukončujeme túto jazdu celodennú, chlastáciu samozrejme. No a čo by som k tomu ešte dodal, no. Som rád, že sme to zažili takto, že sme si dali trošku výlet aj mimo Bratislavy, tuto s Romanicom. Áno. A vidíme sa zase pri ďalšom nejakom dobrodružstve a uvidíme, že čo najbližšie navštívime, aký kút Slovenska. A určite vám o tom dáme vedieť prostredníctvom videa. Keď bolo mesto naše, pilo sa z jednej fľaše. A teraz je tu v ryti, v meste samý kreten a nadrbaný bytí. Bratislava, nič mi nenastáva. Bratislava, mesto moje, všetci si to Čokoládu, kokot. Takže takto to nejak vyzerá, no. Takže posledné video z dnešného dňa. Roman, odborné vyjadrenie.
Nachádzame sa v Randáli, čiže to je posledná zastávka vlastne, kde sa všetky metalové duše zbiehajú, hej, kde sa stiahne ako vír, ako čierna diera. Takže tu sme ukončili našu púť nakoniec, hej, nebol to vlak, bol to Randál. A už odtiaľto sa len poberieme domov, už viac nič nie je, takže dúfam, že ste si užili video a vidíme sa zase na najbližšie nejaké túre, nejaký výlet. A toto ukážeme ešte Heňu, super vyčapničku, no. No a to som ja na vode, no. Čo som na vode nakoniec, no. Nie všetko mi išlo dobre do žalúdka, takže bohužiaľ, no. Prvýkrát v živote sa vydáš na vode tuto v Randáli, takže dobrú noc. Škandál, škandál, škandál. Vypili sme si včera dobre, dnes pokračujeme zase. Chladinka šničí mlieko, máme na trúbené za stelkou. Randál, Randál, včera to nebol žiadny škandál, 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 škandál. To chce matere, takto sa to robí, yeah, yeah. Škandál, škandál, škandál. Vypili sme si včera dobre, dnes pokračujeme zase. Chladinka šničí mlieko, máme na trúbené za stelkou. Randál, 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 včera to nebol žiadny škandál.